Postavení májov v Senici a jej okolí nasledovali v nedeľu prvomájové oslavy. Tie sa po minulom roku z amfiteátra opäť vrátili na námestie Oslobodenia a vstup bol voľný. Program začal už o 9. ráno na ľudovú nôtu. Predstavili sa klub priateľov Heligónky, folklórny súbor Kopaničiar či Osuská kapela. Od poludnia zase patrilo pódium senickej domácej scéne a kapelám Chili, Fingers a Roxbury. Super, veľmi pekný. My sme kvôli tým Heligónkárom prišli vlastne a ešte kvôli Osuskej kapele. Viacej možno ešte hudby, takej pre starších. My sme prišli vystupovať ako skupina Chili a program sa nám veľmi páčil. Čo by ste ešte privítali v rámci programu na 1. mája? Asi by som privítala, aj keď teda deti nemám, ale program pre deti, nejaký možno skákací hrad a možno viacej senických skupín, keby tu hralo, pretože určite nás nie je málo. A tu prišli, že ideme si zatancovať a sme si zebrali balónky a ľadové kráľovny. Ako sa vám zatiaľ páči program na 1. mája? Hrajú pekne, v poriadku. V poriadku, i keď myslím tu v Senici, že je toho veľmi málo. Vidíte to aj tu, že tu sú starí ľudia, že tých mladých ľudí to v podstate vôbec neláka, tieto veci už. Hudobný program zaujal najmä staršiu generáciu. Názor mladých ľudí na to, či by ich mohli prilákať možno zvučnejšie mená kapiel či iné žánre, sme sa však nedozvedeli, pretože na kameru sa vyjadriť odmietli. Tí, ktorí chceli potešiť svoje chuťové bunky, zašli do foaje Domu kultúry, kde znovu po dlhšej dobe ožila tradícia ochutnávky vína. My sme dva spojumalitelia tu zo Senice. A nakoľko dlhé roky v Senici bývala ochutnávka na 1. mája. Napriek tomu teda, že sme pezinská firma vinárska, tak sme sa rozhodli, že sa vrátime tej tradícii, že na 1. mája tu boli vždycky také vinárske výstavy a rozhodli sme sa prezentovať vína. Záujemcovia mohli ochutnať 12 vín z Hrozna, ktoré pochádzalo z Malokarpatskej oblasti a južného Slovenska. Väčšinu tvorili mladé vína z roku 2015 a jedno biele víno ročník 2014. V ponuke boli suché, polosuché, ale aj sladké vína. Všetky boli tzv. Prívlastkové, čiže neprisladené cukrom. Sú samozrejme drahšie, pretože aj ten vstup je drahší, lebo potrebujeme surovina, aby bola pekne vyzretá. Víno je spoločenský nápoj, pri tom víne ľudia sa stretávajú dlhé roky, môžu sa rozprávať tým, že neobsahuje tak veľa alkoholu ako tvrdý alkohol, tak samozrejme dá sa pri tom dlhšie vydržať bez toho, že by vám to stúplo do hlavy. A čo hovoria na znovu obnovenú ochutnávku vína jeho priaznivci? Som veľmi rada, že ochutnávka vín je v Senici po dlhšej dobe. Tie vína sú veľmi dobré a je naozaj dobré, že majú väčší výber, že dá sa povyberať. A táto tradícia by mohla pokračovať aj ďalej. Ja som veľmi rád, ja som na tie minulé chodil, na všetky takmer, tie posledné. Bol som sklamaný, keď sa to zrušilo. Som proste rád, že sa to sem vrátilo, i keď trošku v inej forme. Nie je to, je to len jedna firma, ale ja som potešený. Oživiť by sa však mohol aj zaujímavý zvyk z Vlaňajška. Mesto minulý rok začalo s novou tradíciou, tzv. Záhoráckou stenou slávy. Mali by tu pribúdať pamätné tabule v podobe ozubených koliesok slávnych záhoráckých osobností. Dlhšiu dobu tu však už žiadne nepribudlo. Snáď na najbližších podujatiach sa to podarí.